Ahojte, tak je tu ďalší týždeň. Máme tu už 12. časť podcastu Polhodinka pri šálke čaju. Takto na úvod by som chcel povedať, že nezabudnite sledovať naše sociálne siete Instagram, TikTok a YouTube, aby vám nič neuniklo a kde zdieľame naše shorty aj z tohto dneskajšej epizódy budú shorty a z každej jednej, čo sme točili, tak sú na našom Instagrame a TikToku spravené shorty a hovoríme tam zaujímavé témy, takže to je, čo preberáme v podcastoch a to je, čo budeme preberať aj dneska. Tiež všetkých vítam pri poslúchaní tohto podcastu. Podpisujem pod toto, čo si povedal a začínam obligátnou otázkou, ako sme prežili tento týždeň. Ja tento týždeň ani neviem, že čo vlastne bolo. Neviem, taký nevýrazný v pohodičke. Nemal som nič také, čo by ma nejako extrémne... Nemal som v ňom ani nič také, čo by stalo za spomenutie. Taký ďalší, taký prejdený týždeň. Robota, som na hudbe pracoval novej a tak. Ale nič také, čo by som mohol nejak vyzdvihnúť. Takže v podstate stereotypný. Áno, okay. Áno. Tak ja zase som tam mal úplne iný týždeň, bol ako obyčajne, než šiel som do školy, mal som prax, odbornú, individuálnu. Zaujímavé to bolo, lebo som bol prvýkrát vlastne týždeň s prievodcom istej skupiny a teraz, že nie len jednej skupiny, ale aj skupiny viacero ľudí a teraz sa musí trošku prispôsobiť takmer každý deň, takže to nie, že takmer každý deň. Takže bolo to istým spôsobom špeciálne dnešok, konkrétne, keď to natáčame zase piatok, čiže pre vás ten posledný piatok, čo bol, tak tiež špeciálny v tom, že vlastne 5 hodín v kuse som mal prednášky, už mám možno trošku aj vyhovorený hlas, prednášky o turistike, o horách, aj o takom mojom svetonázore, o živote a podobne. Takže úplne, že silný, super skvelý zážitok, cením sa sám za to, že som to zvládol takto. A teda aj ostatní ocenili moju prácu, takže to som šťastný, to som rád. Na Instagram som líkol štvrtok, teda včera, sme líkli spoločne Ja vlastne som iba spomenul, že na niečom som mesiace pracoval. Možno, že potom aj samostatná epizóda Šálky čaju sa bude venovať tejto problematike, ale k tomu sa dostaneme, ešte to zatiaľ prezradzať nejdem. A zase tých dní, keď to každý deň bola nejaká aktivita, ktorá stojí za spomenutie, takže nebudem to tu všetko rozoberať, ale bol som aj v Turčianskych Tepliciach, napríklad v Martine v múzeu, Pondeov Blatnica, usnežená paradoxne, celkom často som zažil sneh tento týždeň, čo je zaujímavé. A v stredu potom také spontánne všelijaké veci sa tam stali, kto vie. Takže ja si myslím, že dobrý týždeň, hutný. A v nedeľu, teda lepšie, aby to bol že celý týždeň od piatku, čo sme naposledy točili, tak v nedeľu Martinské hole a Minčov, akože turistika. Pekne. Takže aktívny, pekný týždeň, akože taký, že aj nejaké negatívne vplyvy, ale to už som dal za hlavu a pozerám sa vpred. Tak aj pred týmto podcastom všelijaké negatívne vplyvy. Ale to už bolo, ideme sa venovať tomuto podcastu. Ešte teda si nechám to slovo a poviem. Presne tak, k tým sociálnym sieťam. My sme aktívni na Instagrame, sme najaktívnejší, na TikToku poslabšie, ale aj tam to napravíme. Takže tie shorty, ktoré boli nám spomínané a trošku vytýkané v komentároch, robíme. Ja som ešte osobne rozmýšľal nad shortami aj na YouTube, lebo ja to som si všimol, že celkom hastli, takže kľudne to môžeme robiť. Poslednú dobu už sú tie témy také a už sme sa rozohrali tak na takú Ligu majstrov, keď to poviem tejto terminológii, že už ľudia trošku interagujú, aj na Instagrame sa zapájajú do ankiet. Pod posledným 11. podcastom sme mali pomerne dosť komentárov, k jedným z nich sa aj dostaneme dnes a vlastne aj kvôli tomu, alebo tomu hlavne sa bude venovať táto epizóda, lebo keby to bol komentár možno nejaký rádový, pod ktorý sa môžeme len podpísať, tak by sme na to možno nezareagovali samostatne, ale mám pocit, že toto je komentár, pod ktorý by sme sa mali podpísať a ešte nejako ho rozobrať. Plus, ešte je tam jeden komentár môjho veľmi dobrého kamaráta, ktorý chce konkrétne tvoje vyjadrenie, ale teda ja k tomu niečo priložím. Tak akože ja vám ďakujem touto cestou za to, že s nami komunikujete a pod tým posledným videom, tam boli, že to sa mi páčilo, že tam boli akože už celkovo názory, že tam ľudia píšu, že ako sme sa spýtali, že by nás zaujímal váš názor, že si cením, že tam píšete a že kľudne sa aj tam rozpíšete dlhšie, že sú tie komenty dlhšie, čo je bomba. To som rád, že je takto.
to je a takto by som bol rád, keby to aj pretrvalo, že by ste kľudne aj dneska, čo budeme čítať ten koment a komenty a budeme na ne reagovať, tak by ste kľudne mohli aj zase váš názor na to, čo my povieme alebo čo povedal ten dotyčný, čo písal ten koment, tak môžete kľudne vyjadriť svoje názory. Naozaj som rád, že sa to takto ujalo, že tam píšete svoje názory, aj keď sú dlhšie, tak je to fajn. Tento konkrétne bol veľmi dlhý, no a idem sa k tomu rovno dostať, lebo naozaj je rozsiahlý, je dlhý a aby sme to všetko pekne postihali a nevyjadrili sa iba k tomu, alebo aj k tým ďalším komentárom a konkrétne možno, že tomuto by sa mohla venovať trošku táto epizóda dvom dôležitým a pekným otázkom, ktoré tam padli. Od dámy aj od pána, čo som spomínal. Osobne obidvoch poznám, takže ďakujem ešte raz touto cestou. Ale ideme k tomu dlhému komentáru. Ale on je naozaj tak strašne dlhý, kto v tých komentároch možno bol alebo to videl, tak vie, že to ideme len tak trošku urobiť. V krátkosti v bodoch spravíme taký rešerš toho komentu. Riešenie pre mužov, ako takto, ešte možno uviesť ľudí, čo nepočúvali posledný podcast, podotýkam, že ste si ho, alebo teda, že odporúčam si ho vypočuť, lebo bol dosť dôležitý a celkom nadväzuje na tento, takže to je prvýkrát, kedy tie podcasty spolu kolaborujú a nadväzujú na seba. Bola tam téma, že chlapi dávajú príliš veľkú pozornosť ženám a teraz, že riešenie. No a teraz budem hovoriť ten pán, lebo asi to je pán, lebo teda on sa volal nicknameom Armani Designer, takže fakt neviem, ak tak sa podpíš možno, alebo ak nechceš, to nevadí, ale to je jedno, tento pán, typek, komentoval takto. Riešenie pre mužov, pracovať na sebe, cvičenie a peniaze, nepozerať, nelajkovať, nekomentovať žiadne ženy na sociálnych sieťach. K tomuto nejaký komentár? Tak ja mám k tomu komentár, že na čo byť zase takýto zásaditý a taký, že až prehnanie, ja neviem, že od žien. Veď ja nehovorím, veď ono je správne aj tým babám napísať komenty, aj za každú blbosť, veď ja som není zase úplný toho, že teraz žena má byť proste, že takéto, že nepísať jej komenty a proste sa sústrediť iba na seba. Áno, sústrediť sa na seba je veľmi, veľmi, veľmi dôležité, ale zase pokiaľ máš pocit a niečom je zaujímavá tá baba, myslím si, že takto si to nemyslel, myslel si tie baby, čo sú také, že tam dávajú na ten Instagram zadky a podobné veci, že áno, vtedy je to zbytočné im to aj podporovať nejako a písať im tam komenty, že neviem, aká si pekná alebo tak, lebo proste to si len jeden z tých ďalších slintošov v podstate. Tak áno, vtedy to nemáš taký význam, ale zase byť taký, že čisto seba, nie je zase správne. Ja neviem, ako fakt v takýmto veciach by som sa nevyjadroval, kde sú tie fotky, nemajú nejaký zmysel a sú len čisto na nejaké to zaujatie toho chalana, tak áno, ale celkovo aj žena môže byť zaujímavá, môže niečo ponúknuť zaujímavé, takže prečo nie? Zase netreba byť zase podľa mňa, to je čisto môj názor, zase nejaký taký extrémne odmeraný. Podpísam sa po toto. 2. Komunikovať v realite hlavne so ženami, ktoré netrávia veľa času na sociálnych sieťach. No, tu teraz chytím slovo ja. To je spolkou tejto vety súhlasím, že komunikovať v realite hlavne so ženami, to je fakt pravda, lebo tá komunikácia v realite, ale to sme aj hovorili v tom podcaste, to je zlato, to je topka. Tá realita samotná je najlepšia, lebo človek vidí, ako sa tá žena zachová priamo v tej situácii, a to nemusí byť ani žena, môžeme aj otočiť si role. Ale tá druhá časť vety, že ktoré netrávia veľa času na sociálnych sieťach, no toto máš ako ty zistiť, keď si dajme tomu na nejaké party, čo my teda až tak nechodíme, ale dobre, som niekde v outdoore, naozaj sa mi páči, že ten prvý dojem je strela, šialená, ideš, ale ty nemôžeš vedieť jednak, ako sa volá, to ti povie v tej komunikácii. To sú už také veci, že no, áno, vravím, s časťou súhlasím, s časťou toto úplne nedokážeš podľa mňa odsledovať až tak. Áno, a teraz v tejto dobe už každý na tej sociálnej sieti je ťažko stretnúť človeka, ktorý nepoužíva tie sociálne siete a sám ich ja používam, tak prečo by som mal vyžadovať, aby tá druhá osoba nepoužívala tie sociálne siete. A aj keď nájdeš niekoho, či už chalana alebo babu, ktorá nepoužíva sociálne siete, tak väčšinou sú to také baby, ktoré ani moc nestoja o ten tvoj kontakt. Neviem, prečo to je tak, lebo už jednoducho tá doba je tak nastavená, že
Že bez toho jednoducho sa už ani nedá. Bez tých sociálnych sietí. A aby si, nevravím, že zdravo používať, ale myslím si, že je to už taká vec, že si tam spojený s kamarátmi, dá sa povedať, a už je veľmi ťažko bez toho nebyť. Takže... Odstrihnem toto ešte. Toto sa mi tiež celkom zaujímavé. V krajinách, kde je vysoký dopyt po ženách, to sú rozvinuté krajiny, ženy majú príliš vysoké požiadavky na peniaze a výzor. Existujú východné krajiny, kde je to presne naopak, vysoké požiadavky má muž a nemusí byť vôbec bohatý, lebo je tam obrovský asi počet žien v pomere k mužom a títo muži ich neotravujú na sociálnych sieťach. Na Slovensku napríklad sme rozvinutá krajina, čo má aj svoje negatíva pre mužov a sociálne siete dvíhajú ženám nároky. No, s týmto súhlasím, lebo je to naozaj tak, že tie rozvinuté krajiny tým, že sú rozvinuté, tým, že de facto si každý ten obyvateľ, a to nemusí byť 5,5 miliónovej krajiny, ale aj 10 miliónovej krajiny, aj 12, aj 15, aj 30 miliónovej krajiny. Skoro každý, keď to preženiem, dokáže a môže dovoliť mať tú sociálnu sieť a navzájom sa sledovať, tak samozrejme, že to dvíha nároky ženám a profitujú z toho, teda najmä tie ženy. Samozrejme, nehovorím, že to je 70/30, nie je to ale ani 50/50. A teda je pravda, aj z vlastnej skúsenosti, že tie juhovýchodné a východné krajiny, povedzme trošku zaostalejšie, konzervatívnejšie. Je to ešte tak, ako to bolo za starých čias, alebo za starších čias, roky dozadu, kde ešte tá sociálna sieť, samozrejme, že ju používajú, majú ju, nie je ale tak rozvinutá, tým pádom je tam tá pravosť, je tam tá úplnosť. Takže s týmto sa stotožňujem. Ale ja si myslím, že v podstate tieto sociálne siete sú novinka, však to môže mať 10 rokov, to funguje tak, ako to funguje. No a v tomto extréme, prepáč, že som ti to skočil, ale v tomto extréme, ako to je teraz, to nefunguje ani tých 10 rokov. No veď áno, lenže to je to, že sa to dostáva už každému v podstate do ruky, že už si to môže dovoliť každý, mať tú sociálnu sieť a vlastniť tam nejaký profil. Čiže ja si myslím, že to postupom času. Dneska som aj počúval taký zaujímavý podcast, že ja si myslím, že toto opadne časom, že aj tým ľuďom sa už nechutí tá sociálna sieť využívať, čo sa týka vzťahov, lebo zistia, že proste to nemá nejak zmysel a význam nejak tam riešiť vzťahy. Že to len teraz, lebo je to v podstate novinka, fakt si myslím osobne, to je môj názor. Že spoločnosť sa bude posúvať v tom zmysle, že nevravím, že konkrétne bude zase sa vrátiť do toho, že sa budú ženy spoznávať a muži na nejakých zábavách, diskotékach, ale zase sa zmení nejaký ten iný štýl toho, ako to bude fungovať tá spoločnosť. Ja neviem, fakt ako... každý systém má svoje nevýhody a výhody. No. Tiež by si tam našiel isto nejakú nevýhodu, čo je tam problém v tom. Neviem. Podľa mňa tu je ten problém, že my to s tým, že ešte nemáme s tým takú životnú skúsenosť, tak nevieme, ako to uchopí tie sociálne siete a nevieme s tým ešte tak ako keby fungovať a narábať, že preto to je možno tak. Že aj teraz tie baby s tým stačí tam dať fakt, že fotku, nejakú nahú fotku, nahejšiu, takú obňaženejšiu a tí chlapci do toho skočia, že je to tu nové a využíva sa to. Využíva sa to vo veľkom teraz. Ale myslím si, že toto nebude tiež trvať večnosť. Už takto. Zase sa posunie niečo iné. Ďalšia zaujímavá myšlienka v tom komentári je, že pre väčšinu mužov sa absolútne neoplatí riešiť ženy na sociálnych sieťach, akurát priemerným ženám dvíhajú ego. Sociálne siete sa oplatí to je riešiť pravda, len ak tvoríš obsah úplne. ako biznis, podcast alebo hudbu. Áno, to s tým môžeme sa úplne pod toto súhlasím. podpísať. A plus ešte, že sociálne siete využiješ na zábavu, hej, keď chceš vyplniť nejaký ten voľný čas, kedy si ideš oddychnúť. Tak... Áno, ale to nie je, že vyslovene riešenie, ale áno, tak som to pochopil, že brať ich na nejakú váhu sa oplatí naozaj len, ak robíš biznis, podcast alebo hudbu. Toto je ináč trošku taká, zabehnem do niečo iného, toto je trošku aj potom taká, nekorešponduje to úplne v realite s tým, že keď niekomu poviem, že mám robotu a teraz, že čo je tá robota? No dať nejaký obsah na sociálnu sieť. Že ľudia to úplne nevnímajú niektorí ako robotu, ale je to tak, lebo je tie sociálne siete a TikTok napríklad najmä je taký chtivý, taký akože proste tam musíš byť nejaký aktívny, aby si dokázal vybudovať nejaké to číselko. Však vieme, naše podcasty tiež, že keby urobíš 1 a 2 týždne nič, tak už je to také, že priepas. Áno. Musíš tvoriť. No a teraz ešte tento komentár, teda hutný, bol zakončený takto. Veľmi dobré myšlienky ste dali. Prvá, extrémy sú zlé, niekedy je dobre striedať bušenie a ignoráciu baby. Prílišné bušenie a ignorácia ju odradí. Tiež
bez komentára, podpisujeme sa pod to. Druhá myšlienka, keď sa žena vysmieva, je to shit test, čo skúša tvoje sebavedomie. Vtedy musíš ukázať, že ho máš. A keď sa vysmieva, že robíš podcast alebo hudbu, treba sa aj spýtať, čo dosiahla a môže chlapovi ponúknuť okrem tela. Všetci ľudia, čo niečo dosiahli, niečo obetovali a sú produktívni, či už je to podcast, hudba alebo šport a teda. Úplná pravda. Fakt. Trojka, keď ideš so ženou, ináč to ani neviem, že sme toto... Ale to aj v mužskom kolektíve, tiež ťa môže niekto ponižovať, že proste prídeš do nejakého mužského kolektívu a začne ponižovať, že ty si točíš podcasty, ty robíš trash hudbu, tak proste čo si ty dokázal, vieš, to sa dá použiť takisto aj v mužskom kolektíve, aj ženy ženám. Babi, nechcem, aby ste to teraz brali ako útok na vás, to vôbec. Áno, veď presne preto to hovorím, že... sa to rieši len ako, aj ten komentár je písaný v tej forme, a tou štruktúrou, že ženy. Ale to sa dá krásne všetko. Všetko zatiaľ sa dá otočiť. Aj v opačnom garde a slede. Pohoda. Len aby tu neboli nejaké komentáre potom. Trojka. Keď ideš so ženou von a nemá čo povedať, to je odraz prílišného používania sociálnych... Zase, to sa tiež dá pekne otočiť. Na muža aj. Prílišného používania sociálnych sietí. Ženám veľakrát ide o pozornosť na sieťach a v realite nevedia komunikovať. Preto sa treba sústrediť na komunikáciu v reálnom svete. Ak nie si influencer, nadávať frajerky na sociálne siete. Žiadne výhody, len nevýhody zverejňovať súkromie. Úplný súhlas, že to kazí vzťahy. Zase. Hej, no. Len tam ide o tú vyspelosť potom tých ľudí, že aj keď to už teda tam dajú, tak potom sa s tým vedieť nejako vysporiadať a nehádzať si potom špínu na seba. Že aj toto, že veď zase prečo neukázať svojho blízkeho človeka, len treba potom aj tie následky na to znášať, že keď odhalíš svoju frajerku alebo frajera. Peniaze sú sloboda a pekné, ale pre ne musíš veľa obetovať a nepadnú z neba. Tak, samozrejme. Toto všetko sú, toto je ten komentár tak skončil, že on vystrihol to, čo sme mi rozprávali, takže a to je pekné, že ináč toto sa mi páči, že tento komentár tu je, lebo to je poznatky, čo on pochopil z toho podcastu. Áno, to je super, to som aj povedal, že fakt si cením a viacej, keby bolo takýchto komentov, že poviete váš z toho dojem, že aký máte vy pocity a myšlienky na to a zhodnotíte, čo s nami súhlasíte a čo s nami nesúhlasíte, že to je výborná odozva od vás. Šestka, posledná. Sociálne siete nie sú realita, ak tam netvoríš obsah, ideálne sledovať čo najmenej, lebo spôsobujú depresie, porovnávanie a deformujú realitu. Na sociálnych sieťach každý ukazuje len to najlepšie zo života. Vidíš len vrchol ľadovca, nie väčšinu ľadovca pod vodou. Áno. Týmto komentár skončil a týmto vlastne sa tiež môžeme podpísať po tento komentár, ku ktorému ešte možno toto povedať, že ja som teda na to odpovedal. Ešte by som chcel povedať k tomu, že zase aj tí ľudia, čo sledujú ten obsah, sú veľmi dôležití. Zase, že čisto tam len proste dávať obsah, sypať to obsahom, že áno, lenže ten obsah ak chceš niečo teda dosiahnuť a zarobiť aj tie peňažky, tak musíš mať aj tých, čo to budú sledovať. Vás, fanúšikov. Takže zase všetko áno, ale s takou mierou všetko by som to povedal, že to je prvý bod, že áno, nie od extrému k extrému. Áno, že presne, viete, že treba aj takých ľudí, čo len pozerajú content a proste lajkujú a tak, a zase treba aj tých ľudí, čo tvoria ten obsah. Fakt, že netreba iba čisto povedať, že tam treba dávať obsah a hotovo. Možno si to ani tak nemyslel, ale chcel som to len tak zvýrazniť. Armani Designer to zakončil pekne, podporujem vás a dúfam, že komentár zvýši dosah videa. Ďakujeme ešte raz, bol to vynikajúci komentár. Veľa, a zase hovorím, rozobrali sme ho preto, lebo si to zaslúžil, lebo je to prvý komentár mierený vlastne ako keby takou nejakou spätnou väzbou väčšou. Samozrejme ďakujeme všetkým, čo sa aj spýtali. Ideme teraz na tie otázky v komentároch, ktoré tam boli. A budeme teda ešte držať mobil, však vy to vlastne nevidíte, možno, že na Instagrame. A ďakujeme. Jeden komentár sa teda týkal aj nejakých typov, to sme si už na začiatku vysvetlili, že my robíme obsah na Instagram, robíme obsah na TikTok. Možno teda budeme robiť aj asi tie krátke videá aj na YouTube. Takže toto máme vyriešené. A tým, že teda komentovali baba a chalan, tak dáme ju prednosť, tak začneme dámou, ktorá najprv teda nás pochválila za to, ako sme interpretovali tú tému vzťahy a dostali sme komentár a otázku. Prikladám otázku, ktorá je zameraná na potraty. Rada by som vedela váš názor. Takže ideme už od toho komentáru, teda ešte raz ďakujeme komentujúcemu za tento dlhý komentár, vyjadrili sme sa k nemu. Poďme k potratom. Chceš povedať prvý? Môže začať. Tak skôr sa mi nepáči,
že sa táto otázka rieši s takým konzervatizmom a s takou ako keby s takým nútením niekoho, lebo ja som zastanca toho, že či už každý si vlastní svoje telo, každý si s ním môže robiť a vynaložiť tak, ako chce, takisto aj tie baby si majú právo vybrať, či to dieťa chcú vychovávať, či to dieťa chcú mať, či sa dokážu o neho postarať. A je to ich vec, je to vec, ktorá súvisí s ich telom, súvisí s ich životom. A ak majú vychovávať dieťa, ktorému nebudú ho môcť zabezpečiť, že bude trpieť to dieťa, alebo že jednoducho nebude mať tú lásku takú, ako by mala byť, lebo proste tá môže sa stať hocičo. Jednoducho to nevýjde, dieťa sa bude mať narodiť, lenže tá mama vie, že sa nedokáže o neho postarať, nedokáže mu dať to, čo by si zaslúžilo. A preto ho radšej do toho života nedať. Znie to drasticky, ale zase fakt, pokiaľ toto baba chce, alebo teda respektíve nechce, to dieťa, tak prečo ju do toho nútiť? Nevidím vôbec dôvod, prečo sa to má brať ako vražda dieťaťa, alebo niečo také. Neviem, podľa mňa veľa ľudí ešte v tomto, ja to rozumiem, rešpektujem to, ale veľa ľudí to strašne vníma ako nejakú vraždu a takto nepríjemne a explicitne, neviem. Môj názor je taký, že fakt každý si môže rozhodovať o svojom tele ako chce a zariadiť si svoj život ako chce. Keď jednoducho to dieťa tam nemá ten význam, tak a je už to v takom štádiu, že sa tomu nedalo predísť pri tom styku, tak jednoducho si má právo tá žena vybrať, čo chce. Samozrejme, že aj s konzultáciou toho partnera, ale ten partner by jej nemal do toho podľa mňa kecať. Je to jej telo. Ja poviem asi len toľko, že kto má väčšie právo rozhodnúť o svojom tele, ako to, kto v tom tele je. Môže, jasné, že treba vyjadriť svoj názor, ale fakt to posledné slovo by tam mala mať tá žena, lebo tá žena rodí. Takže... A tiež je naozaj pravdou, že záleží veľmi od situácie. Naozaj veľmi. Lebo nie je potrat ako potrat, aj keď to možno vyznie, lebo de facto je to ten finálny produkt, alebo skôr neprodukt, je bohužiaľ taký, aký je, že je to koniec nejakého života, zárodku života, toto treba povedať. Ale ako hovorím, tá situácia, to počatie samotné, alebo celý ten proces, systém je individuálny, silne individuálny. Pochopte nás fakt, ak je tu niekto taký, čo s nami nesúhlasíte, naozaj fajn, rešpektujem to, chápem to, ale ja osobne mám takýto názor, že fakt je to osobná vec každého. No a posledné minútky až do konca podcastu sa budeme venovať tomuto komentáru, ktorý prečítam celý. Ja by som chcel povedať, že to bol veľmi pekný diel, Ľubek veľmi dobré názory, takisto Ady. K dokonalosti chlapci, nezabudnite na Megan Fox z Transformers 1-2. Aby to nebolo také úpete, tak súhlasím, Transformers. Megan Fox 1-2 to je. A Transformers obzvlášť bolo toto, akože séria filmov, vieme. A taktiež prikladám otázku, ty si videl Transformers? Nikdy celý som to nevidel celé. Kvôli Megan si to mohol pustiť. A taktiež prikladám otázku ku 12. dielu a to. Máme ju tu. Máme ten diel tu. Ako sa zotaviť z rozchodu, alebo ako sa zotaviť z odmietnutia? Chcem počuť na toto Ľubekov názor. Ďakujem. A ja chcem počuť najprv tvoj názor. Ty šemal. Ja idem povedať svoj názor ako prvý. Áno, ja ho chcem počuť tiež. Lebo idem byť revolucionár, lebo ty si chcel počuť jeho názor, tak ja začnem. Ako sa zotaviť z rozchodu, alebo ako sa zotaviť z odmietnutia? No, takto. Toto sú dve rozdielne témy a dve rozdielne situácie, lebo rozchod a odmietnutie je diametrálne odlišné. Obe môžu byť príjemné, obe môžu byť silno nepríjemné, obe môžu byť v podstate nedorozumením svojím spôsobom. Začnem tým rozchodom. Rozchod, a zase, to je ako pri tých potratoch, veľmi individuálne, silno individuálne, čo sa dialo v tom vzťahu, ale keď sa idem baviť čisto zo zotavení, čo by som ja robil, ako by som sa zotavoval z rozchodu. Snažil by som sa možno, že čo najmenej nad týmto, teraz použijem toto nepekné slovo, ktoré ja nerad používam, tieto moderné anglikanizmy, overthinkovať. Hej.
čo najmenej by som sa nad tým snažil takto premýšľať a takto až zbytočne zamýšľať do hĺbky takých vecí, ktoré sú až ako, už neviem, čo by som za tým hľadal. Nie, toto nie je správna cesta. A robil by som asi nejaké športy a robil by som ich odčosi intenzívnejšie a začal by som sa venovať možno veciam, ktoré som počas toho vzťahu zanedbával, lebo hej, vzťah je istým spôsobom taký systém niečoho, čo vy musíte dodržiavať nejaké pravidlá isté, aby ste zase spomínali kompromis, konsenzus podobne, aj keď niekedy sa to nedá, ako sami vieme, bohužiaľ. A tak ako počas toho vzťahu som niečo zanedbal, tak teraz po tom vzťahu a po rozchode by som sa venoval tomuto. Ale tiež veľmi opatrne s týmto, lebo všímam si na veľa ľuďoch, že sa rozišli a začali teraz nadmerne cvičiť, robiť si strašne zlé a nerobiť zase od extrému k extrému, nerobiť extrémy nejaké strašné. Ono, ako hovorím, záležalo by, aký by to bol vzťah, aby to bol nejaký fakt silný vzťah a na čom by ten vzťah stroskotal. Je to vždycky smutná vec, lebo ten vzťah tvorí nejakú etapu životnú a tá etapa skončila zrazu. Ale, ako hovorím, nie príliš sa nad tým zamýšľať, venovať pozornosť tým ľuďom, ktorí ste možno trošku zanedbávali, lebo ten vzťah, ako hovorím, je na toto nákladný a robí to, bohužiaľ, že tých kamarátov idú, bohužiaľ, do úzadia. Naozaj, podľa mňa, ale malé percento ľudí, ktorí si to vie nejako sklobiť a spojiť aj kamarátov, aj ten vzťah. Tak toto je rozchod a odmietnutie je niečím spôsobom iné, niečom horšie, niečom lepšie. Lepšie je v tom, že ešte nespomínaš v tej hlave, nemáš overthinkovať a spomínať nad vecami, čo ste prežili, lebo ste de facto ešte nič neprežili. Dá sa to povedať. Lebo odmietnutie väčšinou si ho ja predstavím akože niekde v zárodku nejakého vzťahu, takže to ešte nebolo, ešte sa to nedostalo k tým intenzívnym veciam. Odmietnutie, ale by som asi riešil tiež podobne, že dať sa do úzadia bokom, ja teda tvrdím, že sa trošku aj vypnúť a nesocializovať sa v tom slova zmysle, že s ľuďmi, ktorí by možno, že mi pripomínali tú danú osobu, a socializovať sa práve že s ľuďmi, z ktorých som možno trošku zanedbával. Takže toto je taká prvá, čo ma napadlo. Tak dovolím si s tebou nesúhlasiť v tej prvej časti, že by si nad tým nemal až tak overthinkovať. Podľa mňa áno, je samozrejme, že zase extrém všetkého je zlé. Ale zase je úplne normálne, keď po rozchode sa ako keby zavrieš do seba a cítiš ten smutok, cítiš tú bôľu toho celého, že to na teba dopadne. Lebo ja to hovorím z vlastných skúseností, že ja som to mal veľmi tvrdé, ten rozchod a dostal som sa z toho dlho celkom pomerne, ale pomohlo mi práve, že paradoxne, ale to je tiež od človeka, to závisí, že práve, že mne dosť pomohlo toto overthinkovanie, lebo som si poskladal tak tie veci, že čo som robil ja zle, čo robila tá druhá osoba zle. A strašne mi to dalo do života v tom, že viem z toho, že ty by si to mal otočiť na to dobré, že čo ti to dalo a čo z toho môžeš vyťažiť, že sa ti táto situácia stala. Lebo ty, keď toto máš, tieto znalosti, si silnejší, si znovu silnejší a máš fakt otvorené dvere do ďalšieho sveta a k ďalším osobám. A toto mne paradoxne rozchod veľmi pomohol. Mne tak zrovnal hlavu, že som zostal trošku taký pri zemi, že som na to možno nebol až taký pripravený na ten vzťah, že fakt, lebo vzťah, keď chceš naozaj, myslíš ho úprimne, tak by si mal byť na ňoho aj psychicky pripravený a byť so všetkým uzrozumený, aby si mohol dať tej osobe všetko, čo dokážeš dať a zároveň nebral to, čo si už niekomu dal. Takže pre mňa osobne to bolo to dlhé obdobie aj tmy a takého smutku, ale potom prišlo to, že som si obrátil to všetko zlé na to dobré, že čo mi to dalo a to ma posilnilo a to mi z toho dalo ešte maximum toho do života, že viem ako čo už teraz. Teraz by som úplne inak bral ten rozchod, že z takého pohľadu, že už viem, čo sú to za pocity a ako s nimi naložiť. Takže už by som to samozrejme, že iným spôsobom nejak vnímal. Takže to je môj postoj k tomu. Takže
je to veľmi individuálne, no ako si bol naviazaný na toho človeka, ako čo ste spolu prežili, ale žiadny vzťah by ti nemal spôsobiť pocit toho, že nie je cesty ďalej. Lebo cesta je a cesta možno bude ešte tá lepšia. Nie, že možno, isto bude už bude len lepšia, lebo máš tie skúsenosti z toho predošlého vzťahu, ktoré ťa posunú. Čiže ten ďalší už bude zase o čosi lepší. Takže vzťah je tá najlepšia vec, rozchod je tá najlepšia vec, čo sa ti mohla stať. Čo sa ti môže stať, alebo neviem, čo sa ti stala, ale čo sa ti môže stať a je to expresívne a je to čo, ale v podstate, keď to príde, tak je to tá najlepšia vec, čo sa ti môže stať. Lebo tak ťa to osvieži, že je to tam, že proste si zase na zemi. Áno, proste paradox týchto vecí, že fakt, ak to smeruje k tomu rozchodu, tak ten rozchod je to najlepšie, čo sa ti môže stať vtedy, v tú dobu. Máš pravdu, no. To je pravda. Podotýkam, že sa vyjadril k tomu ten, čo to už zažil. Hej. Ja som to nezažil, takže ja som sa vyjadril. Ja som to nechcel spomenúť, lebo je to také, že... A že si to povedal. Veď ty si to v tvojom monologu hovoril, že ty máš tú skúsenosť. Veď ale tak ja som si to neuvedomil, ale... Takže povede. Okay. Nie. Veď to není hanba v podstate. Len som nechcel... Zverejňovanie nevie kto. Kto vie, kto nevie. A to je jedno, veď to je jeho súkromná osobná vec, to bolo roky dozadu. Ďakujeme ešte raz za tie komentáre. Vážime si ich, komentujte ďalej, komunikujte ďalej, lebo tak, ako som sa aj dneska na sprievodcovaní dozvedel a zistil som sám, že interakcia je pre mňa osobne to najviac. Keď komunikujeme spolu a dokážeme interagovať a aj spolu nesúhlasiť, ale aj spolu súhlasiť, je to a vtedy vieme, že ten projekt je úspešný a ja zatiaľ Šálku Čaju považujem za úspešnú a úspešná bola aj 12. epizóda, ktorú končíme. Áno, ďakujem ešte aj v mojom mene všetkým ľuďom, čo ste písali komenty a ešte písať komenty budete. Vidíte, že na tie komenty reagujeme, že si ich všímame a reagujeme spoločne s vami. Aj teraz pod týmto novým podcastom možno budete písať zase nejaké svoje poznatky, čo dúfam, že budete. Budem rád. A nezabúdajte teda sledovať tie naše sociálne siete, Instagram, TikTok, YouTube, aby vám nič neuniklo a za mňa ďakujem tebe, ďakujem vám, čo si to dopočúvali až sem a vidíme sa zase budúci týždeň. Budúci týždeň môžeme zase rozobrať nejakú tému, aby sme nastolili nejaký ten... Nový trend. Nie, že trend, ale aby sme zase nejakú konverzáciu medzi vami a nami dali, že o nejakej môžete aj napísať ináč kľudne, ako by ste mali záujem tému, zase aby sme poriešili a môžeme sa na to pustiť. Ale teda tému takú celopodcastovú možno. Áno, takže že to rozoberieme, že do bodov nejakých. Ďakujeme, do počutia. Do počutia, majte sa a užite si nasledujúci týždeň.